Dobri den, školarika. Moje meno je Marijana Runčakova. Je učiteljko na osnovnoj školi s naučavnim jezikom rusinskim sedi kao na ruskoka. Dnešnja godina je pripravljena pro drugi ročnik. Temu naše godine budu sklade, slova i rečenja. Milo školarika, dnes začneme s týškom, ktorým objavila v rusinskom časopisi Kolisočka. Stišok napisala Iveta Novičakova. Je o takým malým ptašatku, ktoré sedilo hnízdi na starom díravom pni. No keď sa z jajíčok vyľalo malinké ptašatko, zrazu ten celý strom ožil. Môže za to, že chotil ochraniť jajíčko, a môže za to, že sa bas tišil. Tak poďme si ten stišok poslúchať. Zablúdené ptáša. Malinké ptášatko mamku neslúchalo. Bez jej dovolenia z hnízda sa vybralo. Kusy pohuľaty, kusy poihraty, a môže im mužku na večeru najti. Ale že sa meniké nikda nelítalo, ne čudo, že do mil trapety neznalo. A mamka jak to zistila, že u hnízdine je jej ditena mila, takoj ju išla hľadati. I mužku svitlušku paňkati, aby jej išla svítiti, bo už tmysko cílim nisi. Svitluška nevinuchovala, takoj lampášek iz komorka vzala, bo bídenu matír sanovala. Letíle, letíle, daleko, čerez hor, čerez dol, až priletili ku starému stromu, pitko trn, bovírka, oriška lúskala. Svojim lúskaňom pobudila všetko zvieratka, jak sedili na stromi i spali na blízku. Keď čule, čo sa stalo, tako sa vybrali i stračeného ptáška začali hľadati. A si ho našli, a bude ho našli, to sa vyznáme až to vdy, keď vyriešime všetky zadáči, ktoré nám pripravila múdra slova. Tak poďme na to. Prvá zadáča je taká. Vytvorte z pomiešaných skladov slova i vyznáte sa, ktoré zvieratka sedili na strome. Máme tu sklady sol, ka, ro, beľ, ro, vo, va, so. A z tých skladov treba vytvoriť slova. Tak skúste podúmať, aké by to slovo mohlo vzniknúť. No, teď ideme skontrolovať. Takže prvé slovo bolo soroka. Vytvorené z troch skladov. Zo skladu so, zo skladu ro a zo skladu ka. Ďalšie slovo vorobeľ. Tyž trojskladové slovo. Sklad vo, sklad ro a sklad beľ. Vzniklo slovo vorobeľ. Ďalšie slovo sova. Dvojskladové slovo. Zo skladu so a va. Slovo ďateľ. Sklad ďa, teľ. Havran, vzniklo slovo zo skladu havran. I posledné slovo, trojskladové senička, a je to senička. Takže poznáme slova soroka, vorobeľ, sova, ďateľ, havran i senička. Poďme na druhú zadáču. V tajničci nájdete grupu zvierat, ktorá pomáhala hľadať zabudené ptáša. V každom riadku máme nejakú farbu a obrázky, ktoré tiež sú ohraničené farbami. Takže poďme hľadať, čo môže byť pod číslom 1. Máme tam
Modru farbu hľadáme obrazok, ktorý je dokola modrý. Vidíme tam slovo, taký obrazok, kalap. Tak dopovneme slovo kalap. Sú to bukva K, A, L, A, P. Tak skúsime všetky obrazky, ktoré tam sú, a vznikne nám odpoveď, kto pomáha hľadať zabudené ptáša. Tak ideme si to skontrolovať, jak ste dopovedovali. Takže grupa zvierat, ktorá pomáhala hľadať sú, to sa vyznáme. Takže prvé slovo bolo slovo kala. Druhé slovo strom. Tretie sank. Četvrté šapka. Piaté kvítka. Seme tráva. Korčuľa. I nakoniec budka. Keď si popozeráme bukvy z hora dolov, máme tam bukvy P, T, A, Š, A, T, K, A. Vzniklo slovo ptášatka. Takže grupa zvierat, ktorá pomáhala hľadať, sú ptášatka. Poďme na ďalšiu zadaču. Opravte pomiešané bukvy posledným slovom. Máme tam také rečenie. V lisi na stromy sedela mudrá, no a máme tam slovo ovsa, a treba ho napísať správno, alebo prečítať. Ďalšie rečenie preletil nikar stromy, máme tam napísané teľat. Znovu treba opraviť. Nad rýkou kružil solok. Na pomíč priletil drost. No a jak to malo boty? V lisi na stromy sedila mudrá sova. Preletil líkar stromy ďatel. Nad rýkou kružil sokol. Na pomíč priletil drost. Ideme na ďalšiu zadáču. Zadilte ptášatka do grup podľa toho, z kýľkých skladík sú vytvorená. Máme tam ptášatka. Soroka, borobel, sova, ďatel, zozúľa, borona, havran, škorec, sokol, snehýr i drozd. Žeby sme znali rozdeliť do skladiu, do tých slov, do grup, tak skúsime s prvým slovom. Máme tam slovo soroka. Rozdelíme ho na sklady. Skúsime vytleskať. So-ro-ka. Tri raz sme tleskli. Značí, že je to trojskladové slovo. Napríklad posledné slovo v riadku máme slovo havran. Skúsme havran. Tleskli sme dva raz. Je to dvojskladové slovo. Tak skúste tak. Vytlskajte všetky slova i doplňte do ktorej grupy ich môžeme zariadiť. Ideme skontrolovať, či ste to zrobili dobrý. Takže jedno skladové slovo je drost. Skúsme tlesknúť drost. Takže je to pravda, tleskli sme len raz, je to jedno skladové slovo. Ďalšie slova sova, ďateľ, havran, škorec, sokol a snehýr sú dvojskladové. I trojskladové slova soroka, vorobeň, zozúľa i vorona. No a tu je také rečenie, bo prosné, či poznáte toho ptáška. Napísala ho Elena Komova-Hriňová a názov stežka im tu nenapísala za to, že je odpovedou na našu hádanku. Kuku, kuku, ja na boku. Dobrý mi je, myslíš, že ty? Zneslám jajce, čuže hnízdo. Môžu sa kvality. Tak je to zozúľa. Za to jem napísala z veľkou buchou, lebo to je názva takého stežka, ktoré napísala Alena Komova Hriňová. A ja vám došiel prozranču o zozúli. Zozúľa je ptášok, ktorý nesedieť na jajíčka,
але знесе яєчко до другого гнізда, і другий пташок висадить маленьке пташатко. Для мене далшу задачу познати і того пташка. Кльопі-кльопі, кльопкать сміло, до дерева з дзьобачиком. От рана аж до вечора робота є пороблена. Перекльопкать конарівля, зробить здравотну приглядку. У лісі єдин за другим давать строми до порядку. Так то є то? Є то дятель. А так істо є з великого букву, за то, що то є назва стишка, котрий так істо написала Алена Комова Гріньова. В тому стишку я визначила на зелено слова, котрі су єдноскладові. Також су то слова до, от, аж, до, є, у, за, а до. Так, ідемо на далшу задачу. Маме тут тайне письмо. З тайного письма са дізнате, як се зве заблуджене пташа. Під стромом є складка, під травом є складси, а під квітком є складнич. No to ty obrazky jem pomieszała, a wznikne słowo podumajte. Je to seniczka. A jak wyzera seniczka? Tak, je taka krasna. Także zabłudzony ptasza je nasza seniczka. To znaczy, że słowo seniczka było otworene z bukw S, E, N, I. Č, K, A. Z tego buk znikli skladu. S, nič, K. Z skladu vzniklo slovo senička. A slovo môžeme napisati v rečinu, napríklad ptašatka našli zablúdenú seničku. No, tu je naša senička. No, keďže sme zadači spomenuli, tak ďakujem vám vaša ptášatka. Kto vám ďakuje? Sova, škorec, senička, zozulia, ďateľ, snehýr, vorobel, sojka, havran i soroka. No a jak skinčil stišok od 9. maličakove zablúdžené ptáša? Ne bijte sa, dite, dobri to skončilo. A našeho ptáška to ponaučilo, že nikda ne smije od mamka vtikati, a jej cívne rade musí k srdcu brati. Tak i vy musíte brati cívne rade k srdcu, ktoré vám povie mamka, abo babka, abo dítko, abo ňanko, ale i my, pani učiteľka. Takže treba nás sluchati. Dnes sme čítali stišok od Ivety Melničakovej, ktorý sa zve Zablúdené ptáša. Slovo zablúdené je vzniknuté zo skladu za, blú, dže, ne, slovo ptáša zo skladu ptáša. Zistili sme, že je to senička. Slovo senička je zložené zo skladu si, nič, ka. Múdra slova nám povila, že kto objavil naše ptáša. Je to Jan. Našli ho na strumi, čiže je to jednoskladový strom. Mak, čím ho kormili. A koli ho našli, tak v mesiaci. Môže jún, môže maj, alebo júl. Všetky slova sa delia na také grupy. Sú to jednoskladové, dvojskladové, trojskladové i veceskladové. No a ja tu mám ptáška, ktorý pomáhal jej hľadať seničku. Takže máme tu jednoskladové slovo drost, dvojskladové škorec, sova, snehýr i trojskladové slovo zozuľa, lastivka, senička i vorobeň. Skúsme si ich rozdeliť na sklady. Slovo drost sa rozdeliť nedá. To značí, že je jednoskladové. Toto je škorec,
so ba sne hir. Zo zu lja las tiu ka se nička i bo ro bel. No a čom tu ta senička preletila na ten strom? Možno za to, že tam videla budku a v tej budky boli nejaké semenka, môže mak i nejaké zrnetka. Takže treba naša ptášatkám pomáhať a to nám odkazuje i Jurko Charetún, ktorý píše tak. Treba sa ditočka do roboty brati našom ptášeniatkám budke zmajstrovate. Dobri bude do nej i zarenca dati. V nej vám budú za to prekrásno spievati. No a ja pripravila takú budku. Jem si vorobila. Kúpila jem si také vederko s paradičkami. Varizala do neho díru. Núkam dala víčko, nasypala zerniatka i takú budku môžeme si zavísiť na strom a budať na okno. No a pak uvedete, že vnímam toto naše ptášatka, jak hvári Ďurko Charetún, budú prekrásno spievať. No a môžem vám pošúpiť taký odkaz, jak tu máme na naši tabličky. Ďakujeme, bars, krásno. Na obrázku vidíme školárika Jana. Náš Jan poznať bukve, čítať slova, pochválny školárik. Bo do školy dítej kliče rusínskej. Što to môže byť? Je to rusínskej bukvárik. Bukvárik je knižka, ktorý sú naše bukve. Veľké, malé, písané i drukované. No a na kinci sú hadanky, prípovídky, skorohovorky, draznielky i inčí veci. Ja pro vás si pripravila na kultúrine takú azbuku. Je to mnoho, tak skúsime si kultúriť na potrebu. Máme tu bukvu ja, veľkú drukovanú, veľkú pesanú, jak napríklad náš Jan. To značí, že my napíšeme veľkú bukvu. Máme tu stromek, ktorý sa nazývať bukliče jalinka. Na ďalšom obrázku vidíme bukvu M. Veľká drukovaná bukva M i veľká pesaná bukva M je jak moje meno, Mariana. A malá bukva M môže byť jak slovo mama. Na ďalšom obrázku máme auto. Auto píšeme malou drukovanou bukvou alebo malou písanou bukvou. A veľkou bukvou môžeme písať napríklad meno Anetka, Andrejka alebo Adam. Máme tu bukvu I. Tu je školárik, ktorý sa môže klikať Ivan, alebo dajka školárka by mohla byť Ivanka. Ale máme i napríklad Ihu. No a tak by sme mohli pokračovať ďalej i máme tu ďalšie i ďalšie obrázky. Čiže O napríklad je Oto, R jak Rák, H jak Hža, L jak Len, C jak Cirkov, B jak Vorona. Máme tu Jo, slovy vojovatý napríklad. Č jak Časnok, E jak Miska, S jak Sanka, J jak Jime, U jak napríklad slovy ruka alebo ucho, Ryba, slovy E, E jak napríklad Alenka, Š jak školárka, D jak Dido alebo D, J jak slovy Majina Kincieja, H jak Rusk a tak ďalej.
Takže toto sú vlastný bukles, potrv. Môžeme zložiť skladom. No a ja teper vám chcú dašo povisti o profesiách. Tu máme profesiu poštaria. Na začiatku máme buklu P. Profesia hasiča začína na buklu H. Profesia múrnika začína na buklu M. Profesia kresača začína na buklu K. A takisto aj kuchárka začína na buklu K. Stok z toho našho zvuku P môže vzniknúť i slovo poštár, to keď ho vyslovíme, a slovo, ktoré sme napísali, túto profesiu, je slovo poštár. Skladať sa z dvoch zvukov. Poštár, čiže zvuk poš, ako sklad poš, a tár je druhý sklad. Ďalšie slovo je hasič. Skladať sa z dvoch skladov. Zo skladu H a zo skladu sič. Slovo múrnik sa skladá zo slovo múrnik. Slovo kresač zo skladu kre a sač. A nakoniec kuchárka zo skladu kuchárka. Skúsime si to i vyznačiť. Takže slovo poštár rozdielime na sklad poš, taj. Slovo hasič na sklad ha, sič. Slovo múrnik rozdielime na sklad múr, nik. Slovo kresač rozdielime na sklad kre, sač. A slovo kuchárka rozdielime na ku, char, a prvý sklad, druhý, tretí. Podľa toho, na kýmto sklade rozdielujeme slova, môžeme povistiť, že poznáme jednoskladové slova, dvojskladové, trojskladové i vece skladové. My si teper podľa tých obrázkov, ako vedeme, pripravíme rečenia. Rečenia sa skladajú zo slov. Takže máme tu prvé rečenia o poštárovi. Takže skúsime poštár. Môžeme, že by sa nám zmyslilo. Poštár môže sa klikať napríklad Jan. Nosiť. Písma. Keď máme slovo poštár, píšeme s malou bukvou. Ale keď ideme napísať začiatok rečenia musíme napísať P veľké. Na kinci dajeme točku, dakoli voprosnik a dakoli vokričnik. Druhé rečenia bude o hasičovi. Takže skúsme pozrieme sa na obrazov. Hasič, čo robiť? Hasiť oheň hasiačov mašinu. Dané rečenia je zložené z jednoho slova, druhého, tretieho, četvrtého i piatého. Čiže toto rečenia je zložené z piatich slov. Ďalšie máme tam múrnika. Tak, keď sa popozeráme na múrnika, tak náš múrnik čo robiť? Múruje cehol. Iná rečenie je zložené zo štyroch slov múrnik, múruje, cehova, stina. Máme tam tá kresača. Takže kresač okrešuje drevo. No a posledné rečenia, čo robiť kuchárka. Tak kuchárka navarila zeleninovú polievku. Takže máme
далше речення, котре є зложене з одного, двох, трьох, зо чотирьох слов. А вшитка то та слова, які ми себе розділили на склади, так би могли визирати. Так, також поштарі, поштарі. Я не є односкладове, то значить, що його розділювати не будемо. Слово носить, jeden sklad druhej a písma dalšej. Tak by sme mohli pokračovať pri ďalšom slove. Môžeme si to i vytleskať, napríklad tu. Poštaj, vytleskali sme dva razy, je to dvojskladové slovo. Jan, je to jednoskladové slovo. Nosiť, nosiť, dvojskladové a písma, písma. Dobre. Teď prejdeme na slova, котре са розділюють на єдноскладове, двоскладове, а троскладове. Коли ми си ту споминали о нашому Янікові, вже Янові, носи таку ташку або актовку. Що там є? Книжку, kutejku, peráčnik, v tom peráčniku je poveráme što, pero, struhátko, guma, no a možno všetko má je našo slova na blajvas. Na masi tie slova rozdelené podľa toho, z kýlku sklady sú zložené. Tak máme to slovo knižka, перший склад є книж, другий склад є ка, чиже то двоєскладове слово. Далше слово тут маємо, наприклад, ну, стругатко. Также розділене є на три склади. Стругатко. Є то тройскладове слово, за то давай під тройскладове слово. Потім тут маємо слово блайвас. Знову два склади, также друге складове слово. Такий образок, є тут образок май, є тут місяць, чиже є то єдноскладове слово, а значить то місяць в року. Далі слово тут маємо, наприклад, перечник, є то тройскладове, также маємо tu. Na našom obrázku je pero, je to dvojskladové, takže ho dáme pri dvojskladové slova, podobno i slovo farbo. No a aké sú ďalšie jednoskladové slova, napríklad slovo ju i slovo ja, ktorého už tu máme. Takže z toho môžeme povisti, že slova môžu byť jednoskladové, vytvorené z jednoho skladu, dvojskladové, vytvorené z dvoch skladiev a trojskladové, vytvorené z troch skladiev. Môžu byť i veci skladové slova, ale pro nás stačí toto, ktoré vám ukázala. Tak v našom bukvareku máme bukvu, ktoré sú uporiadkované do azbuka. Bukva A, B, V, G a tak by sme mohli pokračovať dále. Máme tu profesie, ktoré začínajú na toto bukve, napríklad D je doktorka, U je učiteľka, P je policajt, Š je šofér, K je krajčírka. Na čo nám slúžiť azbuka? No na to, že by sme dokázali skoršie nájti nejaké slovo, ktoré potrebujeme si overiť, či sme ho dobre napísali, napríklad takým slovníku. A keď je tu azbuka, tak my si skúsime tie slova uporiadkovať podľa azbuka. Doktorka začína na bukvu D. Učiteľka začína na bukvu U. Policajt na bukvu P, Š
Шофер на букву Ш, а крадчирка на букву К. Щоб ми знали, котре слово напишемо як перше, попозираме се до нашої азбуки. Так, першу магнетку їм дала як Д, як докторка. То значи, що перший образок зостане там, де є. Далі є то учителька Д, маме У, У є аж на кінці, але перед тим, подля порядку є К. Takže K je profesia krečírka, vymeneme s učiteľkou. Tak, ideme sa popozerať na ďalšiu bukvu, ktorú sme si tu prepli. Je to P. P je policaj, takže ho zohrávame tu. Tretie slovo by bolo policaj. No, pak tu máme U, to znači, že najprša bude učiteľka a nakonec bude Š, je šofer. Takže azbuka nám slúži na to, že by sme dokázali slova uporiadkovať tak, jak za sobou idúť. No a že by sme na to všetko nezabrali, ideme si to povtoriť. Takže poznáme bukvy, všelijaké, tak jak tu máme napísané i tu, napríklad K, U, H, A, R, nejaký znak, K, A, sú to bukvy, z ktorým vzniknúť slova. Napríklad slovo sklad najprše, takže je to sklad Q, H, K, a z tých skladil vznikne slovo kuchárka. No a z kuchárky môžeme vedomať aj veľké činia. Napríklad, keď sme mali pere T, kuchárka navarila polievku. Takže to bolo na dnes pripravené o skladoch slova i rečenia. Dúfam, že sa vám to tá moja hodina ľúbila a že ste si z nich dašo odnesli.